Takže čaute ľudia, ja vás vítam u tohto nového videa a týmto videom, ako ste si už mohli všimnúť, bude Let's Play z Minecraft Pocket Edition, ale nebude to taký normálny Let's Play, ale bude to taká menšia ochutnávka nového updateu, ktorý je zatiaľ len v bete. Je to update s tou veľkou pevnosťou, ktorá sa nachádza v takomto veľkom lese v takom lese proste, kde býva také tmavšie drevo a tú pevnosť som zatiaľ ešte nenašiel, ale mám tu pár noviniek, ktoré sú v tomto update. A ako prvou z nich je tento totem. Určite ste o ňom už počuli, vlastne tento totem získať tak, že proste nájdete tú pevnosť, pôjdete do tej pevnosti a od toho tu mám týchto troch modov. Títo traja mobovia sa v tej pevnosti ako keby spavnujú. Prvý je tento Vindikátor. Tento vlastne po vás chodí len s ironovou sekerkou. Druhý je Evolker. Z toho, keď zabijete, tak padá tento totem, ale vlastne spavnuje týchto Vexov. Tí po vás chodia ironovým mečom a je ich fakt ťažké zabiť. Takže na toto by ste si mohli dávať pozor. Ja si teraz vyťahnem aj diamantový meč a ukážeme si. No a ešte z týchto oboch vlastne padajú emeraldy, vidíte? No tak teraz nevypadol. Ale môžeme zabiť tohto Evolkera. Z toho vypadne tento totem a emerald, tuším. Poď sem, kámo. Tak, vypadol totem a vypadol emerald. Ďalšou novinkou je lama. Nový mob lama. Môžete na nej jazdiť, osedláte si ju kobercom. No a ďalšia novinka je Shulker Box. Funguje to ako backpack, keď napríklad dáte do ňoho veci. No a Shulker Box v Shulker Boxu nemôže byť. A keď ho vlastne zničíte, tak pozrite. Vidíte, White Shulker Box a veci, ktoré v tom sú. Keď si ho takto položíte znova, tak v tom proste tie veci budete mať. Ďalšia novinka, ktorú tu pridali, sú farebné postele. Čo je, si myslím, dosť cool. Pretože vlastne tu máte aj normálnu posteľ, čiže tu červenú a napríklad oranžovú, nejakú sivú. A proste tu máte všetky farby v Minecrafte. Čierna, tmavosivá. Takže máte tu proste všetky farby v Minecrafte. Ďalšia novinka, čo tu je, no vlastne tie shulker boxy máte každé farby. No a ďalšia novinka je vlastne toto. Yellow White Glazed Terracotta. No a to je proste blok, čo má proste mozaiku a keď ho dobre postaváte, tak vám z toho vlastne môže vzniknúť obraz. Nejaký obraz. Teraz sa o to možno aj pokúsiť. Tak poď, no. Čakaj, musíme to aj správne tak. Teraz mi z toho vznikol nejaký obraz. No a máte tu dosť druhov, napríklad tento sa mi dosť páči, je to dosť Cyan Terracotta a ten má takúto creeper tvár. Ej, this is a creeper face, yo, dobre. Proste máte tu rôzne druhy.
A nemám čo k tomu povedať, proste budete s týmto obracet. Tuto je taký diamant, proste. Každopádne tento ako keby update je ešte len v bete. A ďalej je tu Orange Concrete Powder. To je niečo ako piesok a klej. A môžete otvoriť potom tieto mozaikové bloky, ako som už hovoril. Glaze Terracotta. A tuto máte Grey Concrete. No a potom ako clay máte proste takéto bloky. Čiže to je ako nový blok. A ešte sa môžeme prepnúť do survival. S. Tak. Teraz sme v survivali, vyhodíme zatiaľ túto posteľ. Tak. Ideme nájsť... No a pozrite. Ten Vex teraz po mne ide. Teraz už má na mňa rage, takže ideme zatiaľ zdrhnúť, aby ma zase nezabil. Pretože on je dosť nepríjemný a toto je ten Evoker. No, ukážeme si aj Evokera. Ten po vás dáva takéto. Jaké blbosti. Toto je jeho útok. No a uberá to ako rost, čiže lomeno, dáme si aspoň zlaté jabka, pretože neviem, ako prežijeme. No, zabil ma. OK. A tak teraz sa dáme znovu do kreatívu, že lomeno game mod tak. Spavneme si tú lamu. Tak, môžeme si ich viac spavnúť. A teraz sa dáme znovu do survival. Lomeno game mod S, tak. A keď na tú lamu ako zaútočíte, tak bude plutím do vás útočiť. Ale uberá vám to veľmi málo. Ďalej, čo tu je nové? Dám sa znovu do kreatívu. Ďalej, čo tu je nové, tak sú Iron Nuggety, z ktorých potom vlastne môžete vykraftiť ingot. Môžeme si to aj ukázať. Musím nájsť krafťák. Tak, tuto. 9 ingotov rovná sa 1 ingot. Čiže keď ich máte stack, 7 ingotov. A potom sa to dá aj rozkraftiť na nugget. Čo myslím si, že dobré. A ešte som vám chcel niečo ukázať. Počkaj. Aha, ako sa osedláva lama. Takže proste neviem to všetko, ale zoberete hociaký koberec. Kde sú tie lamy? A, tu je jedna. Zoberete hociaký koberec, nasadnite na lamu. Znovu musíte mať srdiečka ako na koňovi. Tak, teraz máte. Teraz si ju môžete osedlať. Tak, a teraz som si ju osedl a neviem, ako na nej jazdiť. Čiže kto by to vedel, tak môžete do komentárov napísať. A už vám asi nemám čo ukázať.
Takže pre toto video by to bolo všetko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite hodiť like, odber, koment. A ja som Patrik a čaute.